Dobrý deň, prajem vám príjemné nedeľné odpoludne z Vysokých Tatier. Je nedeľa 20. september 2009, zhruba 12:30 po obede. Nachádzame sa v priečnom sedle, ktoré sa nachádza tuto pod nami. A teraz vás trošku prevediem pohľadok, ktorý sa mi naskytuje z tohto miesta. Takže poďme pekne z východnej strany. Tuto pod nami sa nachádza malá studená dolina so spišskými plesami. Teraz som približil na dve z nich, keďže len dva je vidno. Tuto vľavo sa nachádza od nich teda vpravo Terryho chata, 2015 m nad morom, ktorá je druhá najvyššie položená chata vo Vysokých Tatrách. Úplne tuto najnižšie pod priečným sedlom sa nachádza dolinka pod Sedielkom, pod najvyššie položeným turisticky sprístupneným sedlom vo Vysokých Tatrách. A teraz trošku vystúpime vyššie, takže poďme pekne zľava doprava. Tuto sa nachádza Pyšný štít, Lomnický štít s vrcholovou kupolou, Lomnický hrebeň, ktorý vlastne je zakončený Lomnickým sedlom, do ktorého vedie sedačková lanovka. Pod Lomnickým sedlom z druhej strany je ten známy lyžiarsky svah, pomerne náročný. Ďalej vlastne pokračuje Lomnický hrebeň. A doprava je zakončený Lomnickou výhliadkou. Tuto nad nami priamo sa nachádza drobná väža. Takže pekne. Na pravej strane sa nachádza veľká studená dolina, je to dolina s najvyšším počtom plies. Vysokých Tatrách je ich vyše 20. Tých plies my konkrétne uvidíme o chvíľku len zo pár, to si povieme, ale poďme po horizonte, takže tu sa nachádza Slavkovský hrebeň s Slavkovským štítom zakončený. Ďalej Marečkový hrebeň. Zakončený. No, trošku zostupne teraz nižšie. To som približil trošku na... No a teraz si ešte pozrieme tie tri plesa. Tuto sa nachádza... Možno to nie je dobre vidno, ale to je Vareškové pleso a nad tým dolinka nad Vareškovým plesom. A stade to je ešte aj vidno tri strelecké plieska. To sú tieto na streleckú väžu. Z mojej strany je to na teraz všetko. Prajem vám príjemné nedeľné odpoludne.